Różnie widzieć svetlo żadne, mužu, Jezu Chryste, už poročam dušu iste. Dobrá, Dorota. Dovolená. Nie. A ja, pán Dofilku, vám prichádzam, nie preto prichádzam, ale som počul, že tu prekrásna pána pre pána kráľa vyvolená, menuje sa Dorota. A ja, pán kráľku, vám prichádzam, že to prekrásna pána, čo je tam mala značný ale pre nebetovala, menuje sa Dorota. Dorota krásna, Dorota jasná, ty neodporovala a pána kráľa za prvého manžela prijala. To je Dorota moja byť za to, že si ti vykúpiť. A bože, môj to čo je dáne, to je režáko ostrýža. Moja byť tak, že tam posielate, tu si pripustiť. To je tu si nechá nazva. Čo nového, pane kráľe? To je Dorota moja byť, aby čo si chcel vykúpiť. Bože, no to čo je dáne, to je režáko ostrýža. Prístupová, kráľová traská tomova, teka tam neposlúcha. Kľakaj, klebetina, ti si sebe jazyk robiť nebude. Mužu, Jezu Kriste, už porúč. Čekaj, mi nepospíchaj, zadržme čas svojho časa. Si nevzdychaj, keď teba do neba povedú, tebou bývať budú, jak by môj veď ostro ranil do chvíľa zadržaný. Tam Dorota, krásna pána, je s pánom vyvolen. Tu je ten listek do Pane Márie. Verím, Dorota svatá, len duša prekletá, srdce hrd. Žila Dorota svatá, slobodného života, ošla jednu noc kráľovná, tam ju smatril sám pán kráľ. Vykúpiť se, Dorota moja byť, jak by ťa chcel vykúpiť. A ja nechcem za miho, máme Ježiška svojho. Tak krása jej od neba do žaláru zavedal, nie na vojnu odbiekal, sedele tá vojnu nemož mi rozomu príde, na Dorotu spomenej, žije ona lebo neožije, pán kráľ žije, pán kráľ žije, nie ani nepije, poslal pre ňu zvakatý, že by uratí deti, hneď bola privedená, pred kráľem postavená. Ja by ťa chcel vykúpiť, tež Dorota moja byť, ja by ťa chcel vykúpiť. Pán kráľ sa jej nečokal na oleji snažiť, a tým sa viac snažila, tým prekrásnejšia byla. Ura, nikomu žiadne rany. Nespomôžu zvečary ani žiadne povedy. Pomôže ti osine, jak ti spadne hlavka preč, už je Dorota sňatá, pobožná.